Brána základnej školy v Starej Turej sa 2. septembra opäť otvorila, aby slávnostne privítala svojich žiakov v školskom roku 2010-2011. Otvárací ceremoniál sa pre neprazeň počasia musel presunúť do telocvične na Hurbanovej ulici. Žiakom do nového školského roka prajem hlavne pevné zdravie všetkým, prajem zdravie žiakom aj ich učiteľom a želám všetkým, aby našli k sebe tú správnu cestu a aby návšteva školy bola pre nich radosťou a potešením. Do nového školského roka nastúpilo spolu 718 detí 1. aj 2. stupňa. Výnimočným okamihom sa tento deň stal pre 76 prvákov, ktorí v sprievode rodičov prvýkrát prekročili prah školskej triedy a zaradili sa tak medzi školopovinné deti. Na čo sa v škole najviac tešíš? Na nič. Na slovenčinu. Na vyučovania a na telocvik. Na učenie. Ja sa teším na hodiny, na kamarátov. Na telocvik, hodiny a kamarátov. Na novú školu. Aj keď sa tento školský rok už mal pre žiakov 1. stupňa začať výučbou na zrekonštruovanej škole na Komenského ulici, deti si na nové priestory budú musieť ešte počkať. Otvorenie novej školy v súčasnosti sa dokončieva. Čo sa týka interiérov a vnútorných priestorov sú dokončené, ale nemáme dokončené vonkajšie priestory, terénne úpravy a pergoly prístupové k jednotlivým pavilónom. Z hľadiska bezpečnosti sme nezačali nový školský rok provizorne. 30. septembra chceme urobiť deň otvorených dverí pre širokú verejnosť, niekedy v popoludňajších hodinách a 1. oktobra slávnostne otvoríme priestory novej školy. Zvýšený hluk v centre nášho mesta signalizuje, že rekonštrukcia obchodného domu je v plnom prúde. S prestavbou obchodného centra sa začalo 16. júna a koniec je naplánovaný na december 2010. Aký je váš názor na rekonštrukciu obchodného domu? Však dobrý, môže byť. Prečo nie? Dúfam, že tu budú konečne nejaké normálne obchody a bude sa tam nadkvalitne nakúpiť, nie? No však ja som rada. No to sa uvidí až keď bude fungovať. Aké sú vaše očakávania od neho, keď bude hotový? Tak už to nie je žiadne prekvapenie, Tesco sú všade, nie? Bude to celkom dobré, len sa mi teraz neľúbi, že človek nemá kde chodiť do obchodu. A čo? Neviem, prečo to bolo treba, tak asi bolo treba to spraviť. Vieme, že to prinesie len niečo dobré, jak nie, tak nevieme povedať. A čo by to malo priniesť podľa vás? No takže by tu bolo viacej tých služieb a tak, no. Tak je to dobrá vec, to chýba, a to býva nestačí tu, len aby to už bolo. Bolo to treba niečo spraviť, aby tu bolo poriadne v tomto meste, lebo veľmi málo je tu tých obchodov, v ktorých by si bolo treba vybrať. Ja myslím, že to bude lepšie. Čo počúvam, že čo by tam teda malo byť, jaké novoty, tak myslím, že občania to uvítajú, ale verím, že tam budú aj potraviny. Aby splnila požiadavky pre všetky generácie. Aby si každá rodina, či mladá, či staršia, alebo tá stredná, našla to, čo teda potrebuje, aby nemusela ísť do Nového Mesta, alebo do Trenčína kupovať. Nové nákupné centrum bude lákať návštevníkov najmä svojou výhodnou polohou a príťažlivou architektúrou. Zákazníci si budú môcť užívať nakupovanie v modernom a príjemnom interiéri, ktorý bude zodpovedať zameraniu a potrebám rôznych vekových skupín. Pred budovou vznikne parkovisko pre 50 aut a rekonštrukciou budovy by sa mala zabezpečiť aj bezbariérovosť. Firma Euroman Senica vám ponúka predaj, leasing a servis vozidiel značky Hyundai. Neváhajte a využite možnosť vyskúšať si všetky naše modely formou bezplatných predvádzacích jazd. O vašu spokojnosť sa postará profesionálny kolektív. Tešíme sa na vašu návštevu. Sezóna 2010-2011 je už v plnom prúde a futbalisti MFK Stará Tura 5. ligy Sever majú na svojom konte 3 výhry a 3 prehry. Silné stránky, tak by som povedal, sú v prvom rade v tom, že momentálne tvoria veľmi dobrý kolektív. Kolektív, ktorý pre kolektívny šport je dôležitý a tým pádom teda ťahajú za jeden povraz a verím tomu, že sa to prejaví aj v samotných výsledkoch. A slabé stránky, tak momentálne by som povedal, že je síce rozbehnutý začiatok sezóny a proti minulému roku, kedy sme mali slabú stránku v rámci
tréningov, účasti na tréningoch, tak zatiaľ je to veľmi dobré a slušné. V celkovej tabuľke mužom MFK Stará Tura zatiaľ patrí 7. miesto. Základným prvoradým cieľom je hrať peknú hru, ktorá bude baviť nielen samotných aktérov, teda hráčov, ale hlavne tých, ktorí chodia na futbal, a to sú diváci.